Duch, bacha. Vidím. Kamo. Tak čo, ja idem naspäť. Ja som reálne mŕtvy. On ma dropne do vody. Žiješ? Som posraný, som dostal. Čau, Mišo. Čo ti drbe, bratu? Ja som... No, takže on vie, že sme hovorili, že tam 6 bol? Áno. Bol. Hej. Ale on prišiel akurát s Mirom. Hej. Takže my sme... No. Je, kamo to nemôže. Dosť dobre. Ty si dement. Ty si dementný. Okay. Duch. Koho unesem? Pozor, gnomovia, chlapci. A je tam duch. Ja viem, ja som ich videl. Neviem, či nechcem zobrať toho ducha, aby ma odviezol expresom. Tu je ďalší. No, no ich tu vie viac, no. Sorry, Mišo. Čakaj, my sa respawneme potom, nie? Hej. A Čau. počkaj, Mišo je mŕtvy? Hej, Áno. Že čo je blbosť? To je taká Fatík, blbosť. no. Jaj. Ja, on má jednu hapku vlastne, aha. Áno. Ne, už sme viacej. Počkaj, hoď ten granát, hoď ten granát, ja ho odpalím. Ok. Ja som si zobral Alebo stovku držal. stovku a health som si zobral, akoby. Mám lepší nápad, čo môžeš odpaliť. Mám fakt, že lepší nápad. Šimon, poď chytať. A že to ten granát zobral. Jeden. Dostalo, prečo si tu ty? Nepočujem, čakaj. Bacha. Skrcal. Čau, Mišo. Actually, Alex, actually to predu. Rozumiem. Áno, tak sorry, ja som zabudol, že tam máme naskladané veci. Tam ukáže za tebou. Kde? Za tebou, choď. Lení nepovedeš. Čau, užite si. Užívajte život. Jo. Skapem za ďalších 10 sekúnd. Ne, to budem ja. Dosť Ne, tak spolu. Tak všetci. No. Čo? To som nepovedal. Tak ešte... Alex, odpovedná extrakcia. Ešte žije Mišo. Dobre. Jak ešte žije Mišo? Počkaj, ja to... One. Dobre, uhni, Alex, nerob. No tak nám Vidíš to veľmi dobre. To ešte ma Stať auto. zaspíš to. Prečo? Skočíš do... Čo beriete tadiaľto? Prosím vás, chlapci. Držte papu. Uhni, Šimon. Ja som bokom, môžeš. Dobre, Ja skôr. odchádzam. Kde Alex? Žije? On sa trvá Ne. dole. Čo? Ktorý dole? Ja ho nechytím asi. On spadol? Hej. Alex? Kde? Že to je debil. Toto niekde lieta. Au. Fúha, tu je toho Čo je na dosť. tom najväčšia prdel? Že ja som cúval. Nie on, ja. Ale vieš, ale ja mu hovorím, že dávaš pozor a proste už bolo neskoro. Aha. Dobre. Mám oranžového geta. Asi sa sem nezmestí vozík. Či? Však vyber tie veci Čo? z vozíku. Či? Že vozík sa sem asi nezmestí. Dobre, ja Jak som tam chceš pripravený dať to tam vozík? dať. Čakaj. Dobre, tak dajme len tieto Dám- veci a vozík dáme na 3D ďalšie. tlačiareň dám na to. Tak. Počkaj, čo je vo vozíku? 15 000. Len toto. všetko. Malé veci sú Tu tam dáš, more, chlapče, pozri sa. Keď To musíme rýchlo naspeš na stenu, keď toto naspeš na stenu, na túto stranu najviac ako môžeš, No tak ho Tak to tam tam nacpeš. vložíš. ešte ok. môžeš, ešte... Veď
No veď No, to, dobre, aby choď. keď začnem špiniť, dobre, Počkaj, tak idem dojdem na s to. tým. Tak Ale mám? Či? Lukáš, uhni, No, uhni, poď, uhni, poď, uhni. poď, poď. OK. Môžeš zatlačiť ešte trochu do strany. OK. No, Dobre. dobre. Je tam server, je tam server. Taký Tetris. Nice. Don't overdo it, be like. Počkaj, je tam Alex? Áno, je tam. Áno, je Áno, tam dobre. na tej vole. Imagine, že by sme toto Chemičke všetko je. urobili a proste ten Alex tam, tá jeho hlava niekde beže. Čau, Mišo. Držím ju. Rozumiem. Môžem im streliť? Rozumiem, ja si pekne toto vidím. Nič čo? jej to neurobím. Tomáš? Neuhni, Alex, ty retard! Čakaj, musím tam aj najprv sa dostať. Čakaj, som tam. Sa do teraz kolečka, ešte ona ťa poviem. dotiahne pod stolom. Čakaj, nie, neskač. Dobre, balans. Nie, padaš. Fuck. Veď poď sem. Dobre, nevadí. To je super Sa pozerať. nemohol dostať. Ako Ja podľa mňa viem. sa som dostal. neviem. Na extrakciu. Dobre, čau. Alex? Jo, smrtka. Ja pierdolę. To čo bolo do vzduchu? Je tam niečo? Nie, Čo sa tam? Nejakí gnomovia. Aha, Mišo tu rozbil lenina. Oh, Nice. Dosť dobre. polož ma na zem. Počkaj, no chcel by som, ale to by znamenalo... To bolo dosť tesné, Šimon, by the way. Nie. Nie, chyť Šimona. Ne. Šimon! No, včel. No, gratulujem, chlapi. Vy ste všetci do jedného trošku sprostí. Jak ja, bratu? More, vy sa tam mrdáte, keď ja tu Šimon. nesiem... Ty žiješ. Nechaj ma už. Pomoc. Kamo, ja som ťa chcel chytiť. Lenže Mišo dal one space, jak som ho chytal. Sorry. Pohneš sa? Káďa. A ešte hore tam sú nejaké veci. Tak. Potom. Zori. Babka, bacha. Chytaj, blob. Nad tebou. Ešte vyskočí. To si robíš prdel. Ja nemám to. Lukáš, počkaj, pozor. OK. Je tam. Neverím. Dobre, je Ja tam. som tu. Dobre. Som Ber, moc dobrý. pokladám. Daj to najnižšie ako vieš. Mám. Dobre. Púšťam. Pusti. OK, čakaj. Kamo, čo tak dlho trvá? Veď som ťa trafil inokedy. Čo? Ja som sa poslal. Dobre. Pozor, idem. Mišo, zmačknime extrakciu potom. Ak nepočkaj, tak nič, som iba nevidel do diaľky. Aha, tu je. Ne! Co stalo? Prečo dropla mín? Aha. Nie.